Križovatka. Vanessa sa pomrvila v kresle. Kniha, ktorú čítala, už pre ňu dávno stratila zmysel. Písmená síce dokázala spájať do slov, tie do vied, ale ich obsahu nerozumela. S jej vzťahom k Marcelovi to bolo podobné. Dlho boli istota. Bol niekto, kto príde v pravý čas. Je po ruke, keď ho potrebuje a zosobášení neboli. Ani jeden si nemyslel, že list papiera zaručí vzťah. Alebo sa báli, že raz sa rozídu a rozvod je zdĺhavé behanie po súdoch? A teraz Marcel neprichádza. Nevie, kde je a nahovára si, že ju to aj tak nezaujíma. Vlastne ani nevie, či ju podviedol. Cíti to. Presnejšie pociťuje niečo, čo nedokáže pomenovať. Vníma, že sa stalo niečo vážnejšie. Stratili spoločné plány a ich svet sa strkol do jediného čierneho bodu, do toho bodu, z ktorého pred rokmi vyštartovali, ničím neistený na púť, čo ich tak lákala.